Zdravím priaznivcov YouTube kanálu o ziskovom tradingu aosforex.com. Moje meno je Braňo Hrtánek a chcel by som vám prezentovať dnešné výsledky nášho obchodovania na Forexe. V prvom rade chcem upozorniť, že video natáčam vlastne pomerne neskoro, takže opäť mám iba print screeny z obrazovky, nestihol som to skôr. Chcem upozorniť na to, že včerajší deň po natočení videa ešte stihol jednu seansu, takže tam bolo ešte pripísaných 0,06% a to vlastne som započítal do dnešného výsledku. Dnes ten deň prebiehal trošku netradične. Do obeda tam bola iba jedna session, ktorá teda tiež mala 0,06, čo vlastne s tým včerajším dodatočným 0,06 robí 0,12%, ktoré vidíte práve v titulke tohto videa. Okrem toho sa rozbehla okolo poludnia ďalšia seansa, ktorá stále ešte beží. Tá je pomerne búrlivá, ale nič nebezpečné. V jednom okamihu si to siahlo na drawdown 4,67%. Aktuálne je to teda proti noci na minus 2,25%. Samozrejme podľa zabehnutých tradícií necháme to bežať. Systém je testovaný na takéto drawdowny, ono sa s nimi počíta, takže počkáme si, čo sa stane zasa z rána, zajtra. Uvidíme, proste necháme systém obchodovať tak, ako je bežne zvyknutý. A posledný účet, ktorý ukážem, taktiež len print screen, tam to bolo veľmi podobné. Tá seansa z noci sa teda zatvorila inak a preto sú obidve tu v zápise. Tá prvá bola lepšia, tá druhá bola priemerne horšia, takže dohromady to vidíte, že ono sa to trošku od seba tie systémy líšia, ale niekde na konci sa to aj tak sčíta, že je to veľmi podobné a veľmi podobné je to vlastne aj v tom aktuálnom priebehu, ktorý som natočil, respektíve ten print screen vznikol tesne pred tým, ako dojde k prepnutiu spreadov polnočných a tak ďalej. Takže dneska to dnešné obchodovanie na prvý pohľad možno nevyzerá tak, ako ste zvyknutí, ale naozaj nie je nič netradičné, aspoň zatiaľ, sme v štatisticky priateľných pásmach a uvidíme, čo bude zajtra. Teším sa na ďalšie video a uvidíme sa opäť zajtra. Majte sa krásne a prajem pekný zvyšok dňa.